Meditácia Ľubomíra Stančeka. Pondelok, 2. adventný týždeň. Lukáš 5, 17 až 26. Ktože je to? Máme žiť jeden pre druhého. Ježiš má radosť, keď si navzájom pomáhame. Potrebujeme jeden druhého. Ak áno, vtedy darujeme kúsok zo svojho srdca. Evanjeliu nás povzbudzuje správanie štyroch mužov, čo k Ježišovi na uzdravenie nesú chorého. Ježiš nielen slovom, ale aj skutkom dokazuje svoju moc. Neprišiel na svet, aby sa predstavil ako zázračný liečiteľ. Učí nielen slovom, ale aj skutkom, že je Mesiáš, ktorý prišiel zmieriť ľudstvo s Otcom. Dedičný hriech spôsobil následky na všetkých ľuďoch až do konca čias. Rovnako aj každý osobný hriech, ktorý človek pácha, spôsobuje následky na telesnom i na duchovnom živote človeka. Chce, aby sme uverili jeho učeniu. Príkaz lásky sa dotýka nášho presvedčenia, života v duši, ako aj prejavov vonkajších vo vzťahu k Bohu, blížnym k sebe samým. Príkaz lásky oslovuje ku konkrétnym postojom, skutkom, správaniu. Keď sme verní k Ježišovým slovám, buď vôľa tvoja, nesmie a nemôže nám byť ľahostajné pomôcť či nepomôcť svojmu blížnemu. To neplatí len o sociálnej či charitatívnej oblasti. To má platiť vždy a všade. Máme preto zatvárať oči pred plnením príkazu lásky? Dáme prednosť filozofii, čo ťa nepáli, nehas. To nie je a nemôže byť kresťanské. Poznáme, čo sú to skutky kresťanského, telesného a duchovného milosrdenstva. Vychádzajú z Ježišových blahoslavenstiev. Pravú lásku človeka k človeku Ježiš odmieňa ešte ďalšími darmi. Chromého z Evanjelia nielenže uzdraví na tele, ale mu aj odpustí hriechy. Z toho vyplýva pre kresťana potreba pracovať na spáse svojej duši, bratov a sestier. Preto tak priťahoval súcit Krista, že sa ujímal trpiacich. Tí, ktorých tlačí bieda, sú predmetom uprednostňujúcej lásky v cirkvi. Kresťania majú mať na pamäti aj dušu tak svoju, ako aj svojho blížneho. Všetko, čo Ježiš robil s mocou na zemi, svedčilo o tom, že Boh má svoj plán s každým. V dôvere a v poslušnosti odovzdajme svoje srdce Ježišovi. Boh chce, aby sme žili dôstojne a slobodne. Nikdy nenechajme sa presvedčiť diablom, že Boh nás nemiluje, že od nás odňal všetky svoje prisľúbenia a požehnanie. Nie je ničoho, čo by bolo vzdialenejšie od pravdy. Neobávajme sa teda prosiť za uzdravenie seba alebo našich blízkych. Využijme moc, ktorú nám dal Boh, a vytrvalo ho prosme, aby nás naplnil dôstojnosťou. Ježiš Kristus nám dáva lásku, svoje milosrdenstvo. Či to nestačí na to, aby sme uverili? Veď On svoju lásku preukázal tým, že za nás zomrel na kríži. Jeho radosťou je, že nám môže odpúšťať hriechy. Je plný lásky a milosrdenstva a nám stačí len viera. Do chrámu prichádzame preto, aby sme svoju vieru upevnili, aby sme boli vo viere posilnení. Potrebujeme jeden druhého. Amen.